Zaujímajú vás kultúry iných národov a naša planéta vás neprestáva fascinovať? Cestovateľský festival Bubobál je potom celkom iste aj pre vás. Stretnú sa na ňom Slováci, ktorí boli na všetkých kontinentoch, napísali o tom knihy, nafotili krásne fotografie, zostrihali filmy a vedia o krajinách zaujímavo rozprávať. Dvacetý ročník cestovateľského festivalu Bubobál opäť prilákal množstvo návštevníkov nielen z odbornej, ale aj laickej verejnosti. Dá sa povedať, že my sa pretancovávame po celom svete, po všetkých 6 kontinentoch, preto sa to volá Bubobál, ale je to vlastne najväčší festival cestovateľov na Slovensku. Cestovateľský festival mal dokonca aj slávnostný krst. Okrem majiteľa cestovnej kancelárie ho pokrstil aj veľvyslanec Indonéskej republiky. Nechýbalo ani tanečné predstavenie exotických tanečníkov práve z tejto krajiny. My mission is to make Indonesia more visible to the public of Slovakia. Moja misia je o tom, že chcem, aby o Indonézii vedeli aj na Slovensku. Je to dobrá forma aj pomocou originálnych tanečníkov, aby ľudia pochopili rozdiely medzi našimi kultúrami. Ľuboš Fellner sa cestovaniu venuje už veľa rokov. Na festivale premietali dokumentárne filmy o mnohých exotických a vzdialených krajinách. Majiteľ cestovnej kancelárie má pekné spomienky na miesta, ktoré mu najviac učarovali. Milujeme Kubu, milujeme Mexiko, milujeme Spojené štáty americké, chodíme do Tajska, Malajzie, Austrálie, Nového Zelandu. Veľmi top v roku 2013. Hitovky vyzerá Afrika, ako Kenia, Tanzánia, Zanzibar, alebo Namíbia, Botswana a samozrejme Indonézia. Ľudia, ktorí pracujú v oblasti cestovného ruchu, musia byť vzdelaní, ovládať cudzie jazyky a dokonale poznať každé jedno zákutie miesta, kde robia sprievodcu. Adrianovi a Michalovi sa vďaka práci podarilo stretnúť aj životnú lásku. Ja som v Mexiku pozerať nejaké ďalšie veci pre zájazd, čo by sme mohli obohatiť a tak. Som bez skupiny tento rok v zime, minulý rok v zime. No a mali sme v podstate možnosť prejsť tú krajinu úplne sami. No a tak som si objednal z miestnu cestovku, čo tam bola taký jednodňový, poldňový výlet. No a na základe toho prakticky som sa dostal do jedného minivanu s touto slečnou a ešte jej kamarátmi, kamarátkami boli si prejsť svoju vlastnú krajinu, pretože Mexiko je krajina, ktorá je 40 krát väčšia ako Slovensko. No a tak som si želal, aby ten deň bol čo najdlhší potom, čo mi bola dosť sympatická hneď na začiatku. My sme sa poznali v Španielsku, bol to na pláži jeden letný deň, také idylické spoznávanie a keď som sa v podstate pýtal nejaký názor a nejaký taký smer cesty, že kam by sme mohli ísť, pýtal som sa akurát túto Angeliny, ktorá mi poradila a tak nejak sme si padli do oka. Cestovanie je pre mňa najlepšia vec, čo Homo sapiens môže robiť. Je to taká kalokagatia. Musíte zapojiť svoju silu, ale zároveň sa strašne veľa dozviete a raz vidieť je ako tisíckrát počuť. Ja osobne sa priznám, že nie len nachádzam veci, ale nachádzam aj pri tom cestovaní aj sám seba. Bubobál je najväčším cestovateľským festivalom na Slovensku. Spája všetkých, pre ktorých je cestovanie nielen súčasťou životného štýlu, ale najmä životnou filozofiou. Petra Hyblová, TA3.